Dobrý večer, Platon. Vediem ti oneskoreného návštevníka. Tak toto uhádneme, lebo Vlado nám to našepkal. Je to Platon, chirurg Krečet. Postavy, s ktorými sa rád stretávam, teda postavy bielých plášťov. Prechovávam k ním istý svoj malý sentiment. Predseda Mestského sovietu nie je chorý a nemá kedy. Ak sa nemýlim, chcel si byť lekárom. No, ale nie kvôli bielemu plášťu. Nech sa páči do ambulancie. Ďakujem. Nepopieram, pavilón je nádherný. Ale ambulancia prvej pomoci je až za ním. Takže sanitka musí zostať pred pavilónom a pacienta treba preniesť do ambulancie. Viete si predstaviť, aká je to strata krvi pri ťažkých prípadoch? Áno. Alebo umiestnenie centrálnej kuchyne. Hneď vedľa detského oddelenia. S tým predsa žiadny hygienik súhlasiť nemôže. No to je pravda. Okrem toho, každé oddelenie má svoju vlastnú prípravnú jedál, takže centrálnu kuchyňu možno čím viacej izolovať.